2. júna sa na pôde Mestského úradu v Holíči uskutočnilo stretnutie predstaviteľov mesta so zástupcami čínskej spoločnosti Sinohydro Corporation Limited a českej spoločnosti DOE Europe SE. Stalo sa tak presne rok od schválenia memoranda o spoločnom záujme, ktorým poslanci Holíckého mestského zastupiteľstva podporili zámer výstavby multimodálneho logistického centra pri Hodoníne. Chci zopakovat, že se jedná o celkový projekt logistického řetězce spojení Dálného východu a střední Evropy a nejenom ve směru teda směr Čína, střední Evropa, ale také naopak, což je velmi důležitý fakt. Co se týká města Holíč, to urobilo ústretový krok podpisem memoranda o spolupráci s firmou DOE, která na tomto území, je to pražská firma, která zastřešuje tento projekt, Slovensko aj českou stranu, a taktiež budeme maximálně ústretoví, keď bude príslušná projektová dokumentácia pri zmene územného plánu a všetkých tých záležitostí, ktoré k tomu patria. Čínsky investori predstaviteľov mesta okrem iného informovali, že so spoločnosťou DOE Europe SA podpísali 30. marca rámcovú zmluvu o spolupráci týkajúcu sa prípravy a vybudovania vodného koridoru Dunaj-Hodonín. Jeho súčasťou je vybudovanie multimodálneho logistického centra v oblasti Hodonína a Holíča s prístavnou infraštruktúrou a kontajnerovým terminálom. This project is a very big size and very important. Toto je velký projekt a pro nás velice důležitý. A my velice oceňujeme, že jsme našli zde otevřené ruce a že máme možnost tento projekt rozvíjet a realizovat. My jsme přesvědčeni, že jak naše strana, tak naši partneři místní nám dovolí tento projekt začít realizovat co nejdříve. Už máme zaručenou veškerou dokumentaci, diskutujeme toto s čínskou stranou a chceme se dneska ošahat a podívat, jak to budeme aplikovat zde, abychom představili už definitivní projekt. Nejdříve bychom rádi viděli místa, kde se tento projekt bude realizovat, aby jsme ho porovnali s dokumentací, kterou jsme vytvořili, zdali odpovídá nebo zdali k tomu ještě něco přidáme. Další krok je, který už jsme připravili, ten, že společně jejich společnost Sinohydro a naše společnost DOE představíme tyto dokumenty již na oficiálních místech. Má souhlas našeho partnera, máme na tento projekt investice, máme bankovní přísliby, čekáme jenom na to spuštění. Podle plánů by malo být kontejnerové prekladisko vybudované do 3 rokov. O dalších 7 rokov by mala být Morava splavná až k Dunaju. Potom chce investor prepravovať tovar medzi ďalekým východom a strednou Európou. Vybudovaní multimodálneho logistického centra tak vznikne medzi Holíčom a Hodonínom distribučné centrum so stredoeurópskym významom. Na mestskom zastupiteľstve boli vysvetlené určité nejasné záležitosti s tým, že na jednej strane bolo ohrozené naše letisko, na druhej strane sa hovorilo, že by tu malo byť vybudované pristávacie plochy pre veľké lietadla. Toto ani jedno nie je pravda, ani druhé nie je pravda, ale bolo nutné k tomu spustiť takú celospoločenskú debatu, ktorá v konečnej fáze vysvetlila situáciu okolo tejto investičnej aktivity. Takže som presvedčený, alebo dovolím si tvrdiť, že aj všetky tie posudky, ktoré budú sprevádzať tento samotný investičný zámer v konečnom dôsledku, vychytajú všetky nejaké tie negatívne muchy, v úvodzovkách hovorím, ktoré by mohli ovplyvniť či už samotnú prírodu, či už kvalitu života tu v tomto regióne. Vodný koridor Dunaj-Hodonín bude súčasťou novej hodvábnej cesty. Jej realizácia bude podľa slov investora najväčším ekonomickým projektom v ľudských dejinách. Vyžiada si náklady vo výške zhruba 19 miliárd českých korún.